Ahoj! Dnes vám ukážem produkty alebo jedlo, oblečenie, ktoré v zimných mesiacoch najviac používam, nosím alebo papám. Takže rovno začneme. Začneme kategóriou jedlo, keďže z toho tu je len jeden produkt. Takže vlastne to ani nie je jedlo, je to takýto drink, mandlový nápoj. Kúpila som ho v Kauflande, je z tej rady Take It Veggie, takže je to aj pre vegánov alebo ľudí, čo sa chcú zdravšie stravovať. Ešte som ho, musím sa priznať, neotvorila, kúpila som si ho len pred pár dňami. Netreba ho uchovávať v chladničke, pokým ho neotvoríte, čo je podľa mňa dobré, lebo nezaberie zbytočne miesto zatiaľ tej chladničke. A som teda zvedavá, že ako bude chutiť. Potom prejdeme na kozmetiku. Z tejto mám asi najviac produktov. Vopred chcem ešte upozorniť, že v tomto videu sú produkty, ktoré neboli nejak sponzorované, neboli nejak mi darované na spoluprácu. Všetko sú to produkty, ktoré som si ja sama za svoje peniaze zakúpila. Takže začneme s kozmetikou. Ako prvú vám ukážem túto Biodermu. Vlastne je to taká čistiaca pena, ktorá vás má odlíčiť a má tú pokožku tak trošku upokojiť. Je to hlavne dobre v týchto zimných mesiacoch, kedy je tá pokožka naozaj namáhaná tým prechodom zo studeného do teplého, vykúreného prostredia. Ak máte začervenanú pokožku, pomôže vám to, takže toto je vynikajúci produkt za mňa, aj keď čakala som, že bude peniť trošku viac, no nepení nejak extra. Skôr by som povedala, že keďže má gelovú konzistenciu, tak nepení skoro vôbec. Je to skôr taká biela masa, ktorou dočistíte tú pleť, upokojíte ju a pripravíte na ďalšie ošetrenie. Ďalším produktom je tento Bio hroznový olej Havlíkovej apotéky. Moja obľúbená značka, môj obľúbený výrobca. Super na vlasy, na pleť, na suchú nechtovú koštičku. Vynikajúci, bez parfumácie, čo je úžasné. Ďalší produkt je tu tento Dixie olej na vlasy, tmavý. Oni majú v ponuke ešte aj svetlú variantu na svetlé vlasy. Ja na moje tmavšie vlasy používam tento. Je dosť masný, ja ho mám teraz aj na vlasoch, nakoľko som si ich nedávno bola farbiť, tak troška ich vyživujem, kedy sa dá. Ako vidíte, som v domácom, nenalíčená, proste naozaj je to video také domáce z pohodlia. Tento olej nie je príliš voňavý, ľahko sa do tých vlasov vtiera a myslím, že je super, vyživuje tie vlasy naozaj. Ďalším produktom je táto Milva vlasová voda v spreji s týmto ježkom. Čo je na nej skvelé, že má takýto rozprašovač, čiže ľahko nanášate do tej pokožky vlasovej. Ja mám ešte jednu Milvu vlasovú vodu, ale tu si prelejem potom do tohto balenia, pretože sa mi to oveľa ľahšie nanáša do tých vlasov, do tých korienkov. Čo som zbadala po pravidelnom používaní, naozaj tuto v tejto časti začnú vyrastať ako keby nové vlásky, takže úžasná vec. No a posledná kozmetická vec je táto maska na pleť z Avonu. Oni boli teraz v akcii okolo 2,50, tak nejak sa mi to zdá. Super vec. Je to hrejivá maska, čistiaca pleťová maska s bahnom Rha Soul a hrejivou ambrou. Úprimne povedané, tá maska nejak extra nehreje. Nečakajte zázraky, že bude neviem ako hriať, nehreje. Ale urobí tú pleť takú jemnú a prečistenú, dajme tomu. Za tých 2,50 super produkt. A teraz prejdeme na produkty, ktoré sú vlastne také bežné do domácnosti, alebo je to oblečenie. Začnem mojou super vecou, taktiež je to z Avonu vec. Je to táto krásna šálka macík so šálikom. Šálik si viete dať dole, keď ju umývate, aby ste ho nenamočili. Dozadu sú takéto labky. Je to roztomilé, ale znovu je tu jedno ale, ako to u Avone zvykne byť. Mali sa mu zafarbiť nôžky a asi aj ňufáčik pri naliatí horúcej vody.
Včera som si robila horúci čaj, čakala som na akú farbu sa zafarbia labky a nožtiek a oni sa nezafarbili na žiadnu farbu. Neviem, či ja akurát som schytala nejaký nevydarený kus, alebo to nefunguje, ale vodu som dala naozaj úplne vriacu, takže je rozkošný, ale nerobí to, čo má. Ďalším produktom z Avonu, ktorý som si teraz objednala a došli mi tieto veci len včera, sú tieto rozkošné papučky s takýmito bambulkami. Veľmi zlaté, naozaj teplúčké znútra. Takže super, môj psík rád trhá tieto bambulky, takže je to zároveň aj hračka pre psíka. Úžasná vec, teplúčké, pohodlné, dajú sa prať, takže super. Ďalším kúskom oblečenia, ktorý nesmie teraz chýbať pre mňa, aj keď mi vždy udlapká vlasy, je táto čiapka. Taktiež je tu brmbolček. Ja samozrejme brmbolčeky musím, môžem, potrebujem. Takže je teplá, klasika, má takú hnedo-sivú farbu a ten brmbolček je naozaj krásny brmbolček. Ďalším kúskom oblečenia, ktorého sa veľmi teším a nebol práve z tých najlacnejších, je kabát, ktorý ste možno videli aj u Zuzany Pláčkovej, strašne ho preferovala teraz, takže ako on je naozaj nádherný, ale treba si prichystať troška viac peňazí, no ale ušetriť sa dá, blížia sa Vianoce, takže nevidím v tom problém. Ja vám ho ukážem. Takto. On je znútra takto zateplený, prosím. Naozaj po celej dĺžke je toto zateplenie. Takto po okrajoch kožušinka taká väčšia, na kapucke taktiež kožušinka parádna. Takže úplne super tento kabátik zvonku, maskáčový. Tá kožušinka sa dá odopnúť a dá sa kabát používať vlastne ako jesenný alebo jarný kabát. Na konci videa uvidíte, ako vyzerá na mne tento kabátik. Ďalšou vecou, ktorej sa veľmi teším a mám túto vec, alebo teda tento kúsok z AliExpressu za pár drobných, je taký domáci odev, fest domáci odev, pretože no ako ja osobne v tom vybehnem aj vedľa do mesta do obchodu, keď si dám na to dlhú bundu, takže ale je to takýto overall úplne teplúčky s takýmto škrečkom alebo veveričkou, vlastne neviem čo to je, na kapucni, vzadu má takýto pásik a čo je super, on má vzadu takýto zips. Čiže keď idete na WC, stačí sa rozopnúť, nemusíte si to celé zvliekať dole a naozaj teplúčky aj znútra, jemný, takže tu som spokojná. L-ko nosievam bežne, toto je tiež L-ko, veľkosť mi sedí, je pohodlný, nie je príliš tesný. A teraz ešte overall, ktorý mám na sebe, je taktiež z Avonu a je trochu taký tenší, pohodlný. Nosím ho strašne rada, hlavne doma. Takže to je tento overall. Tak. Mám príliš blízko mobil, takže ma nebude vidieť celú, ale kapucka. Super vec. Ja tieto overally zbožňujem teraz na zimu, hlavne doma to nosím, stále som v tom zababúšená. Nefučívam na kríž, je to praktické, pohodlné a rozkošné. Tak, to by bolo asi všetko. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Dúfam, že vás moje videá budú stále viac a viac baviť. Dúfam, že kvalita sa bude neustále zlepšovať. Takže, vidíme sa na budúce. Ahoj!